k собі близько, потім чом чеські діти не розуміють словаків. Руснаці тяжче розуміють українчину, бо оба язики братських народів ішли своїм путем розвоя в двох культурні odlišných prostredioch. Aby jen súj obhájil, čomu si mi to vidieť zamotané, neberte to prošu zlým, môže dakoli vám to pomôže pri písaniu interesných lexikologických článkів i tu na holose, ktoré víriu, že by súj veľa čitatelів z interesom pročítalo. Nemíšajte jabka s hruškami, keď porівнюєте slovenčinu s češtinou, zapadňo-slaviansky jazyk a rusnačinu s ukrajinčinou vostočno-slaviansky jazyk. Čom u dalšej veti uvađate, riznica među nami a Slovakami je i tota. Daj si ja vám dariť pri písaniu dalších interesných postrehov. Napísal veľký jak to poľa. Na počátku bol Ancuk. U perším riadi vám ďakujú za odpoveď. Máte dobrý argumentovati. Spróbujú vám pojasniti to, što je napísal čej nejasno. Starčiť porівнювати slovensku a českú lexiku a potom to same zrobiti s ukrajinskou a rusínskou lexikou a sám prídete na to, že slovenčina je bližej ku češtini, jak rusinčina ku ukrajinčini. Medzi slovenčinou a češtinou jest vecej slív, jaké sú jednaké abo duže podivné, jak medzi kodifikovanou rusinčinou a ukrajinčinou. To jest prosto fakt, ktorý nikto nevie verneť. České deti v odnošeniu ku slovenčini by jem prirівnal ku tým Slovákam, ktoré nikdaj nečuli našu besidu. Rozumíjú dakus, dašto rozumíjuť, dašto nerozumíjuť. Pravda sú slova, jaké sú pitné abo duže podivné u dakýchko slavianských jazykách. To v poriadku, pripomínať nám to, že sme slaviane. Slova na porovnania jem napísal za to, že by jem čitatelям uvel paru prikladів na to, jak bola hutoračina ovplyvňovaná poľštinou. Pracujú na tým, že by jem dokázal, že v hutoračini je vecej rusínskych slív, jak poľských. No je to murianča robota a treba tomu prisviatiť kúpu času. Ja jem nikoli netvrdil, že dakotre rusnácké alebo hutoracké slova nemajú koríňa v čужих jazykách. Tež znám, že dakotre slova pochodia iz Nemčiny. Vývoj náuky a techniky vyklíkal, že na teritoriu východného Slovenska sa dostali slova iz čужих jazykov, napríklad rusnácky gips, hutorácky gips, rusnácky cug, hutorácky cug, rusnácky firhang, hutorácky firhang, rusnácky kuker, hutorácky kuker, rusnácky šlajf, hutorácky šlajf i tak ďalej. Ono nie je ani tak vážne, odkiaľ to tie slova pochodiať. Jak je vážne to, či sú originálne, to značiť, či u našoj besidi boli to tie slova z peršátku. Takíci bezdovodno zamieniali naše slova, ktoré tam boli perše, za slova čúže, to už bola chyba. Sproščeno povedeno, na počiatku bol Ancuk, ale prišli stalinské komunisty a zo Ancugu zrobili oblek. Napísal Maťo. Podľa mene je celkom zbytočný zdohadovati, v ktorý pári mať bliže jazyk ku jazyku, na keľo ide o 4 rovnoprávne kodifikované slavianské jazyky. To, že medzi slovenčinou a češtinou je veľa jednakých slív, vniklo storičami, to tie dva susední jazyky sa peremýšľovali a vzájemno sa doplňali slovnou za sobou. Z môjho náhľadu porівнювати хоч-який slavianský jazyk so súčasným ukrajinským jazykom, rovnako i bieloruským, je dašto nemožné. Storiča nadvlády Ruskoj imperii, Cárska Rus, Sovietský sojuz sa ostro podpísali na tých dvoch jazykách. Po rozpadi SSSR sa obnovil v tých krajinoch interes o obnovlenia národného jazyka, len neznám, či by sa vybrali správnym puťom silného odlišovania sa jeden od druhého. Tak vznikli novodobá ukrajinčina i bieloruščina. Novodobú bieloruščinu ovládať paru stovok ľudí jazykoznávcov. Starí ľudia vysidujú na bieloruským národným dialektním jazyku. Srednia generácia na triasankým. Bieloruský i ruský jazyk
a väčšina молодых by si dieť čisto po rusky. Tak samo je to i z Ukrajinčinou. Novodobu Ukrajinčinu ovládať paru tisíc ľudí. Ostatní by si dieť po rusky a miestnymi dialektami. No żeby jem sa vernul ku našej témy porівнювання rusnačiny i Ukrajinčiny, podľa mene to nie je možné, pretože keby sme išli vašim puťom porівнювання lexiky, tak by sme prišli u teórii, že ani dialekty, akými sa vysiduje v súčasnosti na Ukrajinčiny, nie sú dialektami novodoboj Ukrajinčiny. Privedú dva príklady. Slovenské slovo dažník sa na Ukrajiny hvári zontik, parasolka, umbrella, no v spisovni novodobej Ukrajinčiny je na to slovo rozčepírka. Slovenské slovo duha sa na Ukrajini hvári rajduha, raduha, smuha, no v spisovni Ukrajinčiny je to slovo veselka. A tak vznikli dva umelé jazyky, silno sa odlišujúci od ostatných slavianských jazykov, no ich budućnosť nevyzerať byť úspešnou. Proto jem toho nahľadu, že nie je možné porівнювати rusnácky jazyk, jaký sa vyvíjal 4-5 storičia od izolovaním prostory s novodobou Ukrajinčinou. Vúči vašej interesnej roboti dojem sa osobne pristúpil ne rівно porівнюванням celkovo rusnačiny i hutoračiny, ale jem nasamперед zjal na rozkodovania problematiky v malým regióne a postupne svoju robotu posúval ďalej z regiónu na región. Napríklad by jem súd zjal okres Svidnik, celkom by jem sa nezaoberal rusnackýma selami od Svidnika na Bardijov a na Poľsko, čisto rusnácky región, a porівнював by jem napríklad lexiku rusnáckých sel Rakivčík, Hrabivčík, Šťavnik, Rivne, Bňadikivci, Vaľkivci, Štefurov, Šapinec, Soboš, Matívci, Fijaš, Krúčov, Lomne s lexikou sel Okrúhle, Radoma, Mistisko, Stročin, Duplin. A poviem vám, že tam je riadny lexika peremíšaná holovní v napriami z rusnačiny do hutoračiny. Što sa týče slív typu ancuk, oblek, dade sa dodnes kosnuje slovo ancuk, dade už ani neznajú, što to je, no jazyk sa vyvíjať, jedné slova uchodia do zabytia, druhé prichodiať a dakotri mňajú svoje značenia. Je to prirodzený kolobeh vývoja jazyka a nedá sa to ani spomaliť, ani zastaviť. Ale i u tým je krása jazyka a značí to, že jazyk je ešte živý. Zakľa naše babky znali rozsochy, jak druk na sušinia trebiču, komanici, my rozsochy poznáme jak kovové vyšáky na sušinia v rajbaných láchoch. A to, že stalinské komunisty zrobili z ancugu oblek, mi pripadať, jak prípada pri vytváraniu novodobej Ukrajinčiny i Bieloruščiny. Nenavidíme komunističnú minulosť, hočeme sa što najviacej odlišiti od Rusív, najmä sú i na to pomenúvania, ktoré sa hoč národom už dávno nechosnuje, ale naj bude originálne. Napísal veľký jak to Poľa. Pravilný príklad na toto modernú novodobú bieloruštinu a ukrajinčinu ste uvel. Na svete už vymerlo dosť jazykov. Členové dakotrých malenkých národov schylili šiju pred bільшіма a asimilovali. A to všetko sa dieje v rámkach globalizácií, kde originálne nacionálne jazyky hrajú postoronnú roľu. Napísal Korev. Podľa mene najbližšie z rusnákov k Ukrajinčini majú lišáci na zakarpatskej Ukrajini. Oni už nechosnujú ani zvuk E. Veľa princípov v rusínskych dialektach i v literatúrnym jazyku je spoločných s Ukrajinčinou, ale kde je to tá hranica, kde by končil jeden jazyk a začínal druhý? To nehodem len tak povisti. Думам, že skôr je to tak, jak sa hovoriť. Jazyk je tот dialekt, što mať armádu i zbraní. Napísal veľké jak to Poľa.
Máš pravdu, Kora, ale my máme zbraň. Naša zbraň to ľubov u našoj bysidi a našemu národu, ako sa dá si zasiahnuti i tých, ktoré boli asimilované a dosiahli, že by sa navernuli k bysidi našich predkov. U 18. storočiu sa predky dnešných hutorákov zasťahovali na teritoriu teperišnej vojvodiny u Serbii a napriek tomu, že sa do staroj originálnej hutoračiny vystali dakotre serbské slova, vojvodinské hutoráci sa nikoli nepovažovali za Serbiu. Furt sami sebe identifikovali i identifikujú jak panonských Rusínov. To jednoznačne dokazuje, že väčšina východňárov mať rusínske koríňa.